Minulý diel Vilkovin nevyšiel z dôvodu zdravotných problémov striháča Adama, v tomto sa vám však opäť hlásime v plnej sile. Dnes si opäť ukážeme novinky z tohto futbalového týždňa, nebudú chýbať prestupové špekulácie z tých najserióznejších zdrojov, ale aj súhrn prestupov. Tu dobehnem aj ten predchádzajúci týždeň, aby vám fakt nič neušlo. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal TV. Ešte predtým, než začnem, nezabudnite rozkliknúť popisok videa, kde sa môžete cez nás zaregistrovať do stávkovky Maxityp a získať cez nás bonus až 2000 českých korún. Takže ak rád stávkuješ, čekuj popisok. Verím, že ste mali pozitívny piatok rovnako ako tento starší pán z futbalového štadionu. Starý lišiak darmo. Začneme asi najdiskutovanejšou témou uplynulého týždňa. Florentino Perez rozbil pokladničku a poslal do Chelsea 100 miliónov, za ktorých vykúpil Edena Hazarda. Táto belgická superstar sa tak stala ďalšou posilou Florentina Pereza, ktorý spolu so Zidanom budujú nový Real Madrid. Prestúva si očekávaný, Hazard je hráčom, ktorý priniesie Realu okamžitú kvalitu. Je to hráč schopný sám od seba vyhrávať zápasy, na rozdiel od Kristiana z posledných rokov dokáže chytiť loptu, obísť štyroch protihráčov a zavesiť, čiže paráda. Pre Real určite, z Chelsea to je horšie, Okrem Azarda bol už oficiálne predstavený aj Luka Jovič, ktorý sa vyjadil, že verí, že sa od Benzemu dokáže veľa naučiť. Prvou lekciou by malo byť určite, ako odolať Piskotu fanúšikov Madridu. Okrem toho bol v stredajších večerných hodinách oficiálne predstavený aj ľavý obránca Mendy z Lyonu, takže Real zbrojí parádne. Späť k Chelsea. Tá sa nezdáva snahy o odklad zákazu nakupovať o jeden rok. Ide však o ich poslednú šancu, ak neúspejú ani na arbitrážnom súde v Lozán, na krídle im bude v ďalšej sezóne naďalej behať Pedro s vilienom. Uvidíme, ako celá situácia dopadne. Celkom dobre nakoniec dopadol Neymar. Kopu Ameriku síce nestihne, no tohto karnevalového nadšenca bude noha pobolievať len 4 týždne, čo je určite viac než pozbudzujúce. Novým trénerom AS RIM sa stal Paulo Fonseca. Tento portugalský kauč podpísal z Jalrosi zmluvu na 2 roky s možnou opciou na jednoročné predlženie. Pevne veríme, že bývalý kauč portači Šachtaru už dostal informácie o tom, ako si viedol Patrik Šik počas reprezentačnej prestávky tri góly v dvoch zápasoch by mohli zaujať. Gelsona Martin rozhodne nezaujal Simeone, o ktorom sa vyjadril nasledovne. Simeone mi povedal, že chce hrať na protiútoky a že budem hrať veľa. Miesto toho som bol iba náhradník. Sklamal ma. Zároveň dodal, že sa mu páči v Monaku, v ktorom by naradšej zotrval. No akým fanúšikovia anglická tvrdia, že vyhrať Ligu národov nakoniec aj tak nič neznamená, v Portugalsku sa z nej celkom tešia. Novovzniknutú súťaž ovládli aktuálni majstri Európy po finálovom víťazstve 1-0 nad Holandskom. Gratulujeme. Pri Holandsku respektíve jej hráčovi ostaneme. Po finálovom zápase Ronaldo prakticky presviečil, aby sa talentovaný holandský stoper De Ligt pripojil k starej dáme. Po zápase ma Ronaldo požiadal, aby som šiel do Juventusu. Bol som z toho v šoku. Tak som sa len usmial. Povedal De Ligt. Dôvod na úsmev ale určite nemá Lichsteiner. Katastrofálne pôsobenie na Emirates spôsobilo, že s ním Arsenal logicky nepredlžil zmluvu. Mimochodom behom tohto týždňa uplynulo od prestupu Cristiana Ronaldo do Realu Madrid 10 rokov. No a kým v tej dobe ste za 80 miliónov Libier kupovali najlepšieho hráča na svete a aktuálne môžeme povedať, že jedného z dvoch najlepších hráčov v histórii futbalu, dnes sa takouto cenovkou olepuje napríklad Nicolas Pepe, Harry Maguire, Bruno Fernández alebo Milinkovič Savič. By the way, vedeli ste, že odkedy Ronaldo prestúpil do Realu Madrid, tak všetci hráči Manchester United, ktorí nosili číslo 7, menovite Michael Owen, Antonio Valencia, Memphis Depay, Angel Di Maria a Alexis Sanchez strelili dohromady len 15 gólov v Premier League. Dosť vtipné. Pri Manchester United ešte ostaneme. Tí jednak predstavili svetu novú posilu Daniela Jamesa zo Svonci a jednak ako tvrdí Sky, Crystal Palace odmietol ich ponuku za fan Bisaku v hodnote 40 miliónov Libier. Londýnsky klub údajne požaduje čiastku na úrovni 60 miliónov. Sky ďalej uvádza, že v prípade nedotiahnutia prestupu fan Bisaku sa Manchester United zamerá na Maxa Aronsa z Norviču. Môžeme asi pokračovať v špekuláciách zo Sky aj naďalej. Tottenham by sa mal podľa nich zaujímať a rovnako tak zvažovať angažovanie 29-ročného pravého obrancu Hiroki Sakaja z Marseille. Tottenham sa asi snaží rozšíriť vplyv v Ázii alebo hľada Sonimu nového kamaráta. Chelsea podľa rovnakého zdroja ešte nekontaktovala Franka Lamparda s prípadnou ponukou na manažera Chelsea. Budúcnosť Sarriho však ostáva naďalej nejasná. Stále sa hovorí o tom Juventuse. Čakáme na rozuzlenie celej situácie. Rovnako ako v prípade Romelu a Lukaka, ktorý svojimi rečami dosť pochybnil zotrvanie na Old Trafford a ešte viac podporil špekulácie, ktoré ho spájajú s príchodom do Interu Miláno. Je dobré, že Conte šiel do Interu. Pre mňa je to najlepší manažer na svete. Som veľkým fanúšikom série A. Tí, čo ma poznajú, vedia, že som chcel hrať v Anglicku a série A. Milujem Taliansko prehlásil tento belgický zakončovateľ. Budúcnosť už vyriešili hráči, ktorí mali na triumfe Liverpoolu v Lige majstrov obrovský podiel. Moreno a Starič sa rozhodli zbierať trofeje inde a s klubom nepredlžili kontrakt. Nečudujme sa im. Vyhrať jednu veľkú trofej za 14 rokov ich určite neuspokojilo. Ich ďalšie kroky sú v tejto chvíli otázne. Svoju budúcnosť s iným liverpoolským klubom Evertonom navždy ukončil aj ich dlhoročný stoperfield Jagielka. Pre mňa osobne zvláštna a smutná situácia nastala vo Francúzsku. Buffon už po jednej sezóne končí v PSG. Jeho budúcnosť je stále neistá, no vieme, že by vo futbale mal pokračovať aj v ďalšej sezóne. Nakoniec ten odchod z Juventusu ani nemusel byť, ale aj taký je život. Aby otáznikov nebolo málo, stále sa nevie čo s Griezmannom. Stále platí, že Atletico opustí, ale kam zavedú jeho ďalšie kroky nevie ani on. Viac než ktokoľvek iný chcem, aby bolo o mojej budúcnosti už rozhodnuté. Neviem, či zostanem v Španielsku. Výkonný riaditeľ atletika Žil Martin má však odlišný názor. Je to jasné už od marca. Bude to Barcelona. Fanúšikovia Barcelony si ale ešte musia počkať, rovnako ako fanúšikovia PSG. V priebehu pár týždňov vybuchol internet a to z dôvodu, že sa má Delicht údajne pripojiť k francúzskému majstrovi. Mino však tieto správy poprel. Je to klasický príklad fejkových správ. Povedal tento hrácky agent, ktorý sa mimochodom odvolal voči trojmesačnému zákazu činnosti na športový arbitrážny súd. AC Miláno hlási posilu do stredu poľa. Z Empoli prichádza stredný záložník Rade Krunič. Túto informáciu prezradil prezident Empoli, ktorý rovnako tak potvrdil cenovku vo výške 8 miliónov eur. Opustiť Barcelonu by mal Denis Suárez, ktorý sa pre El Larguero vyjadril. To, čo chcem, je opustiť Barsu a hrať. Mojím cieľom je zostať v Španielsku. V Barcelone som sa zotavoval zo zranenia dva mesiace, no nikto z Barsi mi nič nepovedal. Ohľadom jeho budúcnosti, len podotýkam. Barcelonu by mal opustiť aj Jasper Silesen, ale ako sám tvrdí, moja výkupná klauzula nerobí môj prestup jednoduchým. Je jasné, že ma Barça nepustí za jablko alebo za vajce. Kto vie, možno by už košík takých fajných domácich vajec urobil väčší dojem. Ak sme pri vajciach, videli ste majstrosa sveta vo futbale žien a ako si ich títo futbalisti kryjú? Futbalisti, <laughs> Veľmi zvláštne vidie takúto fotku práve na šampionáte žien. Ale doba je zvláštna a zvrátená. To tvrdím vždy. O svojej budúcnosti sa po európskom šampionáte do 21 rokov rozhodne aj v prípade španielského záložníka Reálu Madrid daného Sebajosa. Nepoviem vám detaily rozhovoru so Zidanom, čo vám však poviem, že bol jednoznačný v plánoch so mnou. Po skončení eura rozhodnem o svojej budúcnosti. Novinka aj z kvázi českého futbalu. Bývalý kauč z party Praha Andrea Stramačoni povede iránsky FC Estaghal. Tvrdí Sky Itália. Na záver tu je aj zoznam slubených dotiahnutých prestupov. Mbaye Niang opúšťa Torino a stiahuje sa do francúzskeho René za pekných 15 miliónov eur. Do Torina však netrvalo prichádza Ola Aina z Chelsea za 10 miliónov eur. Krídelník Manchester City Patrick Roberts potrebuje zbierať skúsenosti a tak prichádza k Novačikovi z Norviču na ročné hostovanie. Sevilla zbrojí do defenzívy. Z nám prichádza 26-ročný brazilský stoper Diego Carlos. Z britských ostrovov sa stiahuje teraz už bývalý záložník West Hamu Edmilson Fernández, ktorý posilný nemecký mohuč. Meno Hatem Arfa vám je všetkým dobre známe. Po tom ako z René vyhral francúzsky pohár, v tomto klube definitívne končí. Skončila mu zmluva, rovnako ako tak Mohamedovi Diamému z Newcastle. Ak ste to nepostrehli, klub menil aj Kanté, Francúzsky futbalista prestupuje z AS Brezier do Cercle Brugge. Verím, že Roberta Soriana poznáte. Tento španielský útočník sa stiahuje z Villarealu do Bologne za 7,5 milióna eur. Prvú posilu hlási aj talianský Neapol. Družinu okolo Karla Ancelottiho posilní pravý back Empoli Giovanni Di Lorenzo. Finalistu ligy majstrov Tottenham Hotspur opúšťa náhradný bránkar Michel Form, ktorému taktiež skončila zmluva rovnako ako jeho kolegovi z týmu Fernandovi Jorentemu. Ashleyho Williamsa môžeme považovať za solidného obrancu, no nezastavíš a podobne ako spomínaný Jagielka končí u karameliek aj tento stopér. Obranu opúšťa aj Kenny, ktorý sa vybral po stopách iných mladých angličanov a vyskúša si pôsobenie v nemeckej Bundeslige. Jeden rok bude pôsobiť v šalke. Pri Evertonie šťastie ostaneme. Ich bývalý útočník Stephen Naismith už nebude naďalej pokračovať v Norviči. Anvar Ghazi, ktorý v minulej sezóne hostoval v Astonville, sa do Birminghamu sťahuje natrvalo. Vegenie klubu poslalo do Lille 9 miliónov eur. Samozrejme v hotovosti, v igelitkách, Slováci pochopia. Turecký Bašak Šehir, za ktorý hra viacero futbalových dôchodcov, bohužiaľ jeden z týchto velikánov opúšťa. Emanuelovi Adebayorovi vypršala zmluva a v klube končí. Zo Sevilla do Kataru odchádza aj 32-ročný stoper Gabriel Mercado. Andy Delort z Tulu sa naopak sťahuje do Montpellier. Alexander Isak, nový Zlatan Ibrahimovič, z Dortmundu odchádza za 6,5 miliónov eur do Realu Sociedad. Viac sme toho už nestihli zaregistrovať, keďže sme chceli, aby ste to mali v piatok vonku. No a koniec je už asi fakt blízko. Jednak videa a jednak sveta. Angličania vyhrali penáltový rozstrel. Toľko dnešné vilkoviny. Dúfam, že sa vám opäť páčili, že ste sa niečo nové dozvedeli z tohto šialeného futbalového obdobia, ktoré sa točí iba okolo prestupov a peňazí. Určite toto video nalajkujte, aby sa dostalo opäť k väčšiemu počtu ľudí. Nezabudnite si pozrieť aj náš Gaming Zone, kde streamujeme manažéra a kde začnú postupne vychádzať videá aj o FIFA. Moje meno je Vilko, na Instagrame ma nájdeš pod nickom vilkofn a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.